sú tu tie tri cykly, ja by som to povedala, že tieto tri sú akoby veľmi dôležité, zásadné, ktoré nás ovplyvňujú. A proste keď sme ten tínedžer, keď sme ešte v takom tom doraste, a ten dorast môže byť do tej 25-ky reálne, že sa učíme, veľa sa učíme akoby reálne aj v tých školách, ale učíme sa aj akoby o sebe, o živote, ako to tu funguje, peniaze, čo sú, hej, aké sú tu zákony, učíme sa pochopiť vlastne ten systém, do ktorého sme sa narodili, hej, a o tom to je. A preto netreba na seba tlačiť, že bože, už mám 25 a ono podľa nejakého toho Matrixu, podľa toho niečoho, hej, čo máme zakodované, tak už niekto v 25-ke proste sa to berie vo všeobecnosti, takže už by si mal mať rodinu, už by si mal myslieť na svadbu, už by si mal mať stály job alebo niečo stále a neviem, začať stavať dom, také tie klasické veci. Takto to nie je, hej. Každý to máme samozrejme individuálne a u každého tá fáza vyzerá inak v rámci toho učenia. To, kedy sa človek ocitne v tej fáze.